Dámy a páni, vítam vás pri novej Let's Play sérii na hru Outlast. Máme tu konečne hororovú hru. Veľa z vás mi písalo, že chce hororovú hru, no a hlavne Amnéziu. No ale nemusíte sa obávať, Amnézia rozhodne bude, len musím nájsť nejakú poriadnu custom mapu, takže toho sa nemusíte vôbec obávať a bude. Bude veľa hororových hier, pretože vy chcete, aby som ja skolaboval. Áno, presne tak. To chcete, takéto veci. Ja popravde moc hororových hier nehrávam, pretože, no, nebudeme zaklamať, bojím sa toho celkom. Akože keď to hrávam na svetle a bez sluchátok, tak OK, ale no, je momentálne noc, je všade tma a mám obrovské sluchatka na sebe, aby som nepočul vôkol seba nič iné. No, takže moc sa teším. Každopádne také informácie, ako ste už zvyknutí. A tuto vpravo hore, tam vám vyskočí taký zoznam. Samozrejme, zoznam Outlastu, ktorý bude dohraný od začiatku do konca. Nechcel som to povedať moc, pretože budete očakávať, aby som to dohral. A no, snáď to zvládnem, snáď sa neposerem od strachu. Tak to poviem. Každopádne, Let's Play bude vo Full HD-čku 60 FPS, takže ako ste zvyknutí, takže kvalitka pohodička. No a my sa vrhneme zdravo na to, ako ste si mohli samozrejme všimnúť, mám to v češtine, stiahol som si češtinu na to. Už samozrejme, už po tých rokoch vyšla aj čeština na to, tak som vás nechcel ukrátiť o ten príbeh. Aj keď už podľa mňa veľa ľudí to videlo. Každopádne možno, že ste si to chceli troška obnoviť pri mne, tak snáď sa vám to bude páčiť. No ja si dám novú hru Outlast a dáme si normálnu. Jem pro blázny, no tak toto je akože, ja som blázen, ale že by som bol až taký, že by som sa tu posral od strachu, tak to asi nie, no dáme si normálnu. Hra Outlast obsahuje násilné scény, sexuálny obsah, krev a sprostá slova. Užijte si to. No tak to si užijeme, máme také veci radi. Hlavný hrdina, investigatívny reportér Miles Upshur. OK. Se nebojí vyšetrovať nejtemnejší tajemství a chodiť tam, kam sa neodváži žiaden iný reportér. Jedným takovým místem je i psychiatrická léčebna. Vaším úkolem je zústať naživu tak dlouho, jak je to jen možné a dopátrať sa pravdy. Nejste vojak a boj se s rúdami není možný, takže zbýva jen útek, ukrývať sa, nebo zemžiť. Tak to sú dobré tri možnosti, to beriem. No takže pokračovať. Dobre, takže už sme v hre. Vítajte dámy a páni. No a máme tu Mount Massive Asylum. No, paráda, no takže ideme do blázinca. Čo viac si prijať? Takýto blázinec, keby tam mám i sám, tak sa asi poserem za ušami. Ja by som sem vlastne vôbec nešiel. Ale keďže túto pánko je namotivovaný a ešte skoro žiadny benzín nemám v nádrži, no, tak to som zvedavý, jak sa dostane odtiaľto domov. Každopádne, my si toto zoberieme, máme tu nejakú zložku. No, 17. záži 2013. No, jasne, to nám došlo. Nezákonná aktivita v Murkoffově psychiatrické léčebne. Neznáte mě, ale sem váš dlouholetý fanoušek. Budu hodne stručný, mohou mě sledovať. 2 týdny sem delal programového poradce v psychiatrickém výskumu Merkov. Dali mi podepsať spoustu smluv o mlčenlivosti, ktoré práve teď hrubie porušujú. Ale seru na ne. Deje sa tu nieco hrozného. Neviežím tomu, co sem videl. Místni lékaři hovoří o spánkovej terapii, ktorá zašla příliš daleko. Tvrdí, že našli to, co na ne čekalo v útrobách hory. Majiteľ kliniky Merkov vydeláva na lidském utrpení. Lidé by o tom mieli vedieť. No... Mali by o tom vedieť. Ale prečo práve ja? Ešte stále premýšľam, že prečo som sa vlastne dal na túto hru, keďže budem posratý a za ušami.
No vidíte, takže tu máme kameru, áno, presne tak, si to tu naskenujem všetko, Miles Upshur, no, super. Aparátu, ale jasné, aj nočné videnie, všetko nám ide. No, vystúpime z auta, super, paráda, vládli sme to. Kameru si zobral? Máme krásny výhľad. Okej. Okay. Čo? No, a už sme prdeli. V denníku sa aktualizuje seznam úkolu. Obsahuje vaše poznámky a nalezené dokumenty. Výborne. Takže poznámky? Nemáme žiadne. Dokumenty? Informátor. Iba to máme. Dobre, super. Zobrali sme si tu... Počkaj, á, super. Počkaj, si to tu nahrám. Okej. Okay. Neviem, či to funguje, alebo ešte nie. Každopádne... Ideme sem, otvoríme si bránu, alebo jak to? Počkaj, poď donútra, prosím ťa, ďakujem. Ja si to tu všetko nahrám, toto. Jasné, takéto kresby, áno. Kedysi to tu bolo super, kedy sa tu všetci radovali z toho blázinca. Dneska sa všetci idú z toho posrať. No, a my tu máme čo? My tu máme hrubé hodiny, jak sa hovorí, pekné, slušné. Nemôžem to ani otvoriť, ale nič. Dobre, tak ako mali sme tu čest, daje to ísť. No a... To si zapamätajte, tento krásny výhľad si zapamätajte, že takto to vyzeralo, takto hrôzo strašne a pritom tak milo. Nieko to nedáva vôbec zmysel, že je to milé a hrôzo strašné, ale... No aha, mám nejakú poznámku, jasné. Pouze pri pohledu na toto místo mám husí kúži. Lečebná Mount Massive uzavžená během skandálu a vládneho zatajovaní v 1971. Opäť otevžen spoločnosti Murkov psychiatrický výskum v roce 2009 pod zámienkou charitatívnej organizácie. Signál na mobil sa stratil už asi kilometr odtud, kde spíše o rušičku než o výpadek signálu. Murkov Corporation má dlouhý zoznam o utajovaní zisku ako charitatívnej organizácie, ale nikdy na americké púde. Cokoliv si mysleli, že by z tohoto místa mohli získať, musí byť veľké. Mohol by to byť článek, ktorý tí bastardy konečne zlikviduje. To si len myslí, že ich to zlikviduje. Len aby skôr nezlikvidovali mňa. Pretože tu sa nič dobrého nebude odohrávať. Ja to úplne cítim, že nič super tu nebude. Máme tu jasné obrnené auta, to je super. Akože... Dobre, no. Takže není vôbec problém. Samozrejme, skúsim hlavný vchod. Alebo spravím si zvonkohru. Uvidíme. Typeček. Jasné, zatvorené. O, aké nečakané, že hlavný vchod je zatvorený. Ja si to tu ešte nasnímam takto. Áno, presne tak, dobre. Všetko si zaznamenám, čo potrebujem vidieť a vedieť. Dobre, ale už nebudeme vôbec tu šaškovať a... Aha, dobre. Prikrčiť levý CTRL, dobre. Takže tuto to máme ohnuté, snažil sa asi niekto utiecť aj to, alebo neviem. No, tuto sú ešte jedny dvere, takže pozrieme sa aj na tie dvere. Ho, zatvorené. Dobre, no, parada. Takže sa úplne teším, že asi nevidím tak ľahko zase. Zapnutá kamera vám približuje, jasné. Kolečko myši, jasné, môžem až takto do okna. Ó, niekto tu svieti, to je dosť zaujímavé. Aha. Dobre, tuto je rozbité okno, tak tady môžem vliesť. Super. Ja som slušný človek, tak ja si troška pomývam boty. Výborne. A teraz môžem v čistých topánkach ísť donútra. Aby sa náhodou, keby tam niekto žije ešte, aby nebol nahnevaný, že im to tam špiním. Čo sa stalo? Počkaj. Ježiš, ja už som sa zlakol, že niekto ide ma zabiť a on sa len otočil na schodoch. To môže byť. Čo? Haló? Čo sú to tu už? Aké zvuky? Nie. Takto nebudeme vôbec začínať. Vyskočiť medzerník, super. No poď sem, super, paradička. No, ešte pár krokov prejdi. Ja by som ti rád povedal, že už je koniec, ale ešte sme aj nezačali poriadne. No, ale už... Ježišmária. Parada. Už sme v prdeli. Haló? Jak sa zapína svetlo? F-kom? Aha, F-kom je nočné videný. Parada, takže tu je to rozbité. Niekoho tu už flaklo o zem. Super. No a teraz ma tu chcú už vystrašiť hneď zo začiatku? Alebo jak si to predstavujú? No ani neskúšajte takéto srandy. Hneď zo začiatku ma tu chcete vyplašiť. No a my si to tu otvoríme, áno. Aha. Dobre.
Ok, dobre, ok. Dobre, tuto nič nemáme. Čo tu máme? Tam je krv, parada. No tak to znie ako fajn, fajn party tu, no. Tu je to. Týpeček, nejaký kňaz tu je. Tu je nejaký vymýtač diabla. Ok, nemáme tu nič zatiaľ. Nevadí. No, ale už zimomriavky začínajú, no. Ešte sme aj nič nezažili a už tu zimomriavky idú vo veľkom. Ty kokso. Čo sa stalo? Ježiš Maria, bohatstvo. Ach, takéto ľahké lákačky ma tu oné. To je zaujímavý program. Nedávali ho aj včera? To je tuším repríza, normálne. Som už tuším videl. No, poďme sem. Na to nebude nič také... Nič také... Hrôzo strašné hneď zo začiatku. Protáhnutí sa pohybujte ke vesmieru šterbiny, jasné. Dobrý. Ja som prišiel sa zaregistrovať, haló? Došiel som dobre na tento pohovor do blazinca? Ja som troška taký mentálny... No, taký emental. Ó, baterka. Mňamky. To som presne potreboval. Password nemám. Ja neznajú. Ja neznám tú klávesnicu, ja potrebujem troška inú. Ukáž? Haló? No ale, neblikaj svetlo. Že tu nikto nebude, haló? Púp, púp. Dobre, zoberieme si spis, ukáž, dokumenty. No jasné, Murkov psychiatrický výskum. OK, projekt Wallrider. OK, vek pacienta 19, pohlavý muž. OK, stav léčby. Pacient tvrdí, že postúpil do sebeovládajúceho snení. Morfogenický prístroj spozoroval aktivitu v nebývalém rozsahu. Pokračovaní do 4. stádia dle hromadního plánu. Příznaky spirometrie neodhalila žiadnu bronchiálnu akumulaci. Hematokrit od šedivka opäť nedokázala oddeliť erytrocity, veľmi znepokojujúci. Sken ukazuje arytmii rýchlych a pomalých vln spánku, smých v pomalé fázi. OK. Billy sa zaujímal o situácii ve vztahu k nároku vúči matčine nemoci a Merkov. To vše ukazuje na vážne bezpečnostné problémy, ale Billy uvádí, že zdrojem informácií byli krvavé sny doktora Tregera. Poznámka jediný Treger v záznamech firmy je Richard Treger, ústředník z MRD. Všichni ošetřovatelé a bezpečnostní personál musí být vyslechnut a video zabezpečené pomocí biometrické analýzy. Murkov psychiatrický výzkum projekt Wallrider, léčebna Mount Massive. No, poprdeli, Wallrider nejaký. Ty vole. A tuto ma deprimuje ešte tento telefon tu. No, a tuto bola streľba alebo čo? Ojejda. Dobrý deň. Úlala, niekto sa zamkol na záchodoch. Nebude moc príjemné, haló? Prosím. Počkaj, čo? Čo? Vyskoč, hore. Poď hore. Čo sa stalo? Haló? Ó, skrytá kamera. Nikto neotvára? Počkaj, čo to tu? Wow. Tak to by musel byť dobrý masakér tu. Počkaj, ja sa pozriem tu, či tu niekto není. Shit. To bolo čo za blázna? No, ale každopádne asi to tam idem ešte pozrieť. To bol ten typek, čo som schoval na hajzloch? OK. No, počkaj. Ja sa to tu ešte pozriem, či tu niečo není. To čo tu je? Mňam. To vyzerá lahodne. Evit kontrolujem, wash your hands. Presne tak. Umy si ruky a bude to dobre. OK, môžeš aj recyklovať, keď chceš v blazinci. Určite sem niekto príde pre tie odpadky. Nemusí sa bať. A je to zavreté? Ty kokos, on má ešte aj zánkol. No tak to je nevychovanec. Počkaj, ja sa musím vyskočiť a idem ďalej teda, no. Tak čo mám robiť? No poďme. Ideme troška cez šachtu. Snad už nikto nepríde sem. No a tu čo máme? Tu sme ďalšie... No tu sme už pokročili zase do ďalšej časti, no. Paráda. Oh shit. Dobrý deň. No, tak to vyzerá zaujímavo. OK. No.
Knižnica. Haló? Maria. Počkaj, čo to padlo? Haló? Ježiš, ja som zabudol na tú onu. OK, dobrý. Pane, počkaj, kde si stratil hlavu? Na čo si myslel, keď si stratil hlavu? Čo to tu má byť, akože? Tu tuším, nejaký mesiar úraduje. Troška ťa rozhúpem? Moc sa nechceš húpať, čo? Dobre, dvere sú otvorené. A ja zase nechcem moc zmínať tie baterky. Ukáž túto? OK, tu tiež nič. Nie je tu nič takého? OK. Haló? Čo si serus? Ježiši, čo chceš? Výborne. Ďakujem ti za radu. Tu je torzo. Neuveríš, ale ja som si to hovoril celý čas. Ja som sa úplne čudoval, že na čo by som sem išiel. Ježišmária, tam je typeček. Haló? Hele, Bejku. Dej mi žvejku. Idem na záchody. Ojojoj. Zatvoríme to pekne. Okej. Okay. Mňam. Parádna ruka tu je. Typek chcel ujsť cez záchod a nevydarilo sa mu to. No, môžeme ísť teda. Poďme. Oh shit. Ja musím ísť sem? Alebo kam musím ísť? Haló? Okej, ja vyskúšam ísť sem teda. Zatvorené. Oni všetci držia... To sú hajzle, oni všetci držia tie kľúčky. No potá je to, prejdi. Oh shit, ty vole. No, tak to bude tiež nejaký pometený. Utec z lečebny, dostal sa do dispečerského... No, tak ako teraz chceš utec, hej? Na Keru Marhu si sem išiel. Ešte henten ťa upozornil, mohol si to nejako prejsť... No, nejako kolom dokola. Tak tuto, výborne. Tak to je dobré rozdúpaný ten typek. Kvalitka. Tak toto je... Všetci došli o hlavy. Čo tu je? Proclaimed gospel. Okej. Okay. No a čo tu máme? Tu máme nejaký spis ďalší, výborne. Pozrieme sa na spis, dokumenty. Ty kokos, to koľko tu zase je toho? Ve veci zabavení, psychiatrické lečebný, mount, masív. Jasné, blablabla. Čestné prohlášenie sepsané pred predstavenstvom spoločnosti Murkov Hardline Security. V ktorom je dôvod sa domnívať, že nastalo katastrofické bezpečnostné selhanie v psychiatrické lečebne s bezprostredným ohrožením kontaminácie okolí. Sme srozumení s tým, že prohlášení a svedectví prineslo dostatek dôkazu, ktoré vyžaduje okamžitý zásah ze strany MHS, což je dôvod k vydání tohoto príkazu. Týmto ste povinen poskytnúť MHS plný prístup do všech zažízení a odevzdať veškerou pravomoc jejim agentom. Prijetím tohoto dokumentu se vy a všichni preživší vzdávate všech nároku na soudní spory vůči Murkov Corporation nebo jej cežine spoločnosti v predmetu konaní MHS nebo okolnosti s nimi spojenými bez ohledu na zodpovednosť. Tak ja si myslím, že... Neviem ako vy, ale ja si myslím, že títo chalani tu už sa asi nebudú môcť súdiť. Myslím, že nemajú na to dosť hlav. Minimálne dosť hlav, no.
Každopádne, kam mám ísť teraz? Wow, tu je vozík, super. A my ideme kam? My ideme sem? Idem sem popozerať. Shit. Wow. OK. No a toto čo sú? To sú predstavitelia? Tento je rozbitý nejaký, OK. No ty máš nejako... krížom oči, alebo čo? Germain Dlar. Deputy director. OK. Tento si rozbitý. Asistent. Tuto je director ďalší, dobre. No a my ideme na záchody. Že by... Počkaj, ideme sem najprv. Zavri si to. Ja si to budem... No, počúvaj ma. Miles, dohodneme sa tak. Nebudeš strieskať s tými dverami, čo ty na to? Pretože práve ti ide o život. No, toť. Tento typek sa tu na mňa kúka. Práve ti ide o život a ty tu takto trieskaš a upozorňuješ na seba. No, tak ako ty si dobrý expert. Ty asi nevieš, jak sa zaobchádza one so svojím životom, no. Ty to tu majú, tak ešte aj muchy sú tu. Čo tu máme? Máme tu baterku, výborne, aspoň niečo. A tuto nemáme nič. Nevadí. Môže byť. Tadeto vidiem a kam pôjdem? Nemôžem tadeto vyjsť, jak je to možné? OK, nevadí. A som sa zasekol na jeho tele troška, ale to je úplne v poriadku. No a pôjdeme asi hentam, jak bol ten typek. Nejako to vymyslíme. Ale idem sem ešte. Haló? Dobrý. Pani upratovačka, troška ste tu zem zle poumývali. Niekto dostal menštruáciu. Ideme sa pozrieť. Tak troška niekto vykrvácal totálne. Toto, čo toto tu je? Shit. No počkaj, ja skúšam toto. Wow, je. Typek asi už... Tak to je blbý osud toto. A tu? Svedok? On? Alebo ja budem svedok za chvíľu a dopadnem takto isto. Shit, to som ja roznesol samú krv tu, alebo... Asi nie, to asi nebude moja. Dobre, asi to tu... Ja to tu všetko označím, zatiaľ nič nejako. Dobre, tuto je jasné, security, ale potrebujem čipovú kartu, takže musím ísť sem dať ako ďalej. Haló? Zatvorené, samozrejme. Okej. Môže byť. No a my tu máme ďalšiu miestnosť, parádnu. Nejakú, uha, tu bude nejaká kancelária toto. Riaditeľa alebo čo? Kaž to? Wow. Počkaj, čo? Okej, troška je rozhodený celý. O, tu máme spis ďalší, výborne. A ešte tu máme čo? Máme tu nič. Výborne, ja si pozriem spis teda, dokumenty. No, projekt Wilder, jasné. Vážení pánové, na úplnou správu ešte čakáme. Ze strany Murkov Corporation není nutný žiadny okamžitý zásah. Ziskový potenciál projektu Wallrider zústava prekvapivo vysoký. 4 úmrtí obsahujú mnoho nejednoznačných údajov a ani s dobrými dôkazmi není možné začať nejaký súdny proces. Projekt Wallrider zústava i nadále nebezpečnou iniciatívou, a v budoucnu bude mít bezpochybne další oběti. Podobné jako jinde, i zde je zájem o pacienty ze strany rodinných příslušníků a vlády tak nízky, že šance postupovat v mezích zákona je nepravděpodobné. Násilí mezi pacienty stoupá, přestože se morfogenický přístroj přibližuje k produkci funkčních modelů, ale kombinace fyzických a chemických omezení se ukázala jako efektivní pro zajištěný neustále kontroly a zisku. S pozdravem Helen Granátová. OK. Tak to je nějaká výbušná. Dobré, super. Zavřít. No a my si čo spravíme ještě? Spravíme si to, že to tu otvorím. Ulala. OK. No tak tuto asi ničí. Jasné. Tak tuto nič. No a čipovú kartu kde nájdem? To je dobrá otázka, že? Jasné, toto nikto nám neotvorí, nevadí. Máme dosť oných. Haló? Čipová karta? Kde sa nachádzaš? No, poďme troška na druhú stranu asi. Alebo sem dole mám ísť? Ja neviem teraz. Kam mám ísť? Počkaj, toto je zavreté, jasné, to je zavreté.
Dobre, tak ja skúsim ísť tadeto a hen tam na tú druhú stranu. Počkaj. No dobre, počkaj, tak to si to tu natočíme všetko. Oho. Dobre, no. To by mohla byť LAN party, ale nejako to tu dokrvácali. By som povedal. Dobre. Nikto nič. Nikto nič, nikto tu nemá žiadny ony, žiadny záujem. O, to žiadna pracovná morálka není. To je 0 bodov tu. Do čoho som to vstúpil? Oh shit. Shit, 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 shit. Teraz to tu, no. Teraz som to tu zahúkal celé. Samá krve všade. To už musí niečo znamenať toto. Čo to tu je? Neblikalo tu nič? Dobre. Keď tu neblikalo nič, tak pohodička všetko. Môže byť. A tu je čo? Haló? A jeda, tu sme sa dostali na druhú stranu. No. Počkaj. Ipek, haló? Ipek? Kaj? Dobre. Prebol som ťa, ty hajzel. Čaute! Čaute, chalani, serus! Ty máš nejakú deformovanú ruku, počkaj. Dokumenty. Počkaj, nie, poznámky to sú. Poznámky. Aha, sem uvnič. Jasné, všude jen tela, krev a spálené. Hlavy sú čo to? Serazený? Jako sklenice za barem. Mŕtvi Murkoffovi veci visí na strope. Na vysačkách mají Murkoff Advanced Research System. Jasné, dlouholetou činnosť bylo zneužívané údajné charity na zisk. Série na zeme tretieho sveta a raději si urovná další miliardu do balíčku. Jak jen mohlo Murkoffa napadnúť, že videla na budove plné bláznivých lidí? Je tu nejaký policajt z elitního komanda napichnutý ako prase na rožny. Žekl mi, abych odtud vypadl do píče a pak umžel. Čo? Dobre. Bylo by dobre to slyšet, kdyby ich mohl odejít stejnou cestou, jakou sem přišel. Ha, na to si mal mysleť skôr. Skupina narušených mužov sleduje prázdny kanál. Vypadajú ako pacienti prežili, a se zde stalo cokoliv. Nahože sa svíti, ale nikto není doma. Dobré. Dosť dobré. Týpek, ty tam nedrýchmi. Ježišmaria. Uj. Kokos. Ha, jasné, však to dávali aj dneska. Zase repríza. Ale akože to si... Nemusel si to tu celé rozhodiť s tou krvou. Aj, toto je výchova. Zahúkajú celú telku a potom nemajú čo pozerať. No je celé zle toto. No poďme takto ďalej. Shit, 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 shit. No. A čo tu máme? Jasné. No ty kokos. Okej. Okay. Bude tu nejaká vysačka konečne alebo čo? Čo tu plánuješ mať? Vysačka. Máš vysačku, super. Teda čipovú kartu. No však tak som to presne myslel. Dobre. Všetko máme okej. A môžeme ísť ďalej. Ale sme predmety sa zobrazujem v denníku. Aha, super, tak to je dosť cool. No a môžeme ísť teda dole. A pôjdeme za chvíľu dole a ďalej. Ďakujem za spoluprácu. Tento hajzel určite niečo chystá. Pozrite, jak sa už tu na... No, nekúkaj, kedy idem. Pozri na to. Pozri na to, jaký hajzel. Pozri. Ja to prešprintujem. Pozri, nebudem sa kúkať. Ježišmaria. Bohatstvo. Oh shit. Ježiši, vypadni, vypadni, do prdele, choď. Pusti ma, chod to... Čo? Prečo ma z... Aha. Ty sukin syn hnusný, smradlavý, chod do prdele. Ťa udupem, ty hovno. Bože, ja som sa jak lakol. Ja som myslel, že bude všetko kľudia a ja... Do prdele. Tak toto, Tak toto veru stalo za to, no. No počkaj. Ideme teda sem. Kde som? Ja som sa stratil úplne. Pometať je to. Výborné. Oh shit. Oh shit, oh shit. Pometať je to. A tuto som bol, že? Jasné. Tak pome sem troška. Nie? Aha, tuto. Jasné, poď sem. Otvoriť. Ide to? Parada. Otvor to. Security. Ideme sem. Serus. Tak ty už si... Po to zavrieť a zankni. Zankni to nejako. Nedá sa to zanknúť tuto? Čak tu sa to dá zanknúť, pre boha, zankni to. No, tuto máme čo? Nemáme tu nič. Oni klamú, no, ale doklame, kam klame? Okej, to nič. To nič. Počkaj, tu sú nejaké oné dokumenty, to nechcem? Tak nie, dobre. Tak poď hackera robiť.
Niečo tam sprav. Aha. Počkaj, tu sú kamery. Nikto nič. Tu je... Oh, shit. Nie. Tak to je hajzel. Restartuj generátor v suterénu. Shit. Oh shit, dúfam, že ma nevidel ten hajzel. Wow. Jasné, nájde si ma určite, že áno. No. Dámy a páni, ale my si to tu ukončíme takto pri pohľade na tohoto prasáka tu. Presne tak. Ó, mám ešte aj poznámku, dobre. No my si to tu ukončíme. Budú takéto asi kratšie party, lebo sa dosť bojím. Akože možno to není počuť z môjho hlasu momentálne, ale dosť sa bojím. Takže budú také plus minus polhodinkové časti, aby to bolo také svieže. A mám dosť zimomriavky. Takže dúfam, že sa vám, ľudkovia moji najdrahší, videjko páčilo. Dúfam, že sa vám táto séria bude páčiť a dúfam, že sa budeme veľa bať. Dúfam, že som to nepovedal na hlas. Tuším, že som to povedal na hlas. Tak nič, no. Nezabudnite dať like, pokiaľ sa vám videjko páčilo. Určite, pokiaľ ma ešte nepoznáte, dajte odber, aby vám žiadne iné videjko neuniklo. Kľudne zdieľajte medzi vašimi priateľmi a vidíme sa pri ďalšej časti. Majte sa zatiaľ pekne a ahojte.